Dnes bude otužovačka v jazerku. A v tomto krátkom videu by som chcel povedať o liečivých účinkoch prechádzok v lese, že stačí už 40 minútová prechádzka, alebo to, že niekde idete prírodou, sadnete si bez nejakých vonkajších vplyvov ako telefón, smartlinky a tak, aby vás to nerušilo, neovplyvňovalo. Čiže prechádzky v lese alebo pobyt v prírode bohodárne účinkuje na naše telo, to v zmysle, že bojuje proti rakovine. Pomáha nám to zlepšovať náladu, celkovo to pôsobí na náš lepší psychický aj fyzický stav, ukľudňuje nás to, zlepšuje nám to náladu, pomáha to pri spánku a samozrejme posilňuje aj imunitu. A čo ešte, tak je aj pre astmatikov, čiže ak máte astmu, tak ranné prechádzky, bo keď je vlastne vlhký les, tak to dobre pôsobí na pľúca a takýmto spôsobom sa môžete z toho aj dostať. Čiže také veľmi krátke videjko, takže sa myslíte sa nad tým, či budete sedieť doma, alebo začnete chodiť vonku, pretože prechádzky v lese podporujú aj kreativitu, čiže môžete dostať nejaké skvelé nápady, ktoré vás posunú v živote. Čaute.